Ahojte priatelia, dnes to bude o lieskových orieškoch. Nachádzame sa v sade lieskových orieškoch v Moravskom Lieskovom. A toto je Bohuš a to je gazda, ktorý 6 rokov dozadu, 7 rokov späť mi vysadil tento krásny 6 hektárový lieskový sad. A ja by som sa rád Bohuša spýtal na to, že či neľutuješ takéto veľké výsadby lieskovcov. Tak ľutovať určite neľutujem. Prinieslo mi to veľa. A lieska je veľmi vďačná na pestovanie. Nenapadajú ju škodcovia ani choroby. Pekne prirastá. Lieskové orechy sú tiež veľmi chutné. Takže určite neľutujem. Liesky sú nádherné, dekoratívne, húževnaté kry, ktoré dokážu rásť skoro úplne všade. Aj napríklad my tu máme také skeletovité pôdy, kamenisté, aj pomerne plítke, takže vie sa veľmi dobre zakoreniť v každej pôde. Lieskové orechy môžete pestovať aj ako ker, ale môžete ich pestovať aj ako strom. My sme v škôlke napestovali liesky turecké, ktoré majú vynikajúcu zrastavosť, afinitu s lieskami sladkoplodnými, Corylus maxima. A tieto plodové liesky štepíme do korunky takýmto spôsobom na liesky turecké. Tu môžete vidieť miesto štepenia. Aká je výhoda pestovať liesky na kmienku? Tak využívate miesto na záhrade, lebo pod takouto lieskou môžete dočasne pestovať trvalky, bylinky alebo zeleninu, pokojne aj bobulové ovocie a nadzemnú časť využívate na produkciu lieskových orieškov. Je to netradičný a veľmi krásny strom, ktorý má nádhernú borku. Borka, povrchová kvora, ktorá je korkovitá, veľmi jemná, na dotyk príjemná. A v hornej časti, či už polokmeň alebo vysokokmeň, je naštepená lieska, ktorá rastie krovito, ale je to vlastne strom. Odporúčam ich vysádzať na miesta, kde je dostatok slnka, lebo lieskovce plodia najlepšie, keď sú plne oslnené. Odporúčam kry vysádzať hlbšie, aby spravili bohatý koreňový systém a dostatočne obrážali zo zeme mladým drevom. Už je to len na vás, čo si vyberiete, či chcete pestovať lieskové oriešky ako krík, takéto nádherné kry dvojročné pre vás pestujeme v škôlke, alebo si zvolíte formu stromu, kedy koreňový systém, ale aj kmienok je tvorený lieskou tureckou, Corylus colurna, ktorú pokladám za jednu z najprispôsobivejších drevín. A pokiaľ si zvolíte aj čiastočne samoopelivú odrodu, vždy ho skombinujte s odrodou inou, aby ste mali bohatú plodnosť. Poďte sa pozrieť, ako liesku prerezávame. Liesky prerezávame v zime a na jar. Pri lieske je veľmi dôležité pravidelné prerezávanie, aby sa nám vytváral z koreňa dostatok týchto mladých jednoročných a dvojročných výhonov, ktoré sa stanú najprodukčnejšie v rámci kríka. A tieto staré výhony, ktoré vidíte už mnohé majú 4-5 rokov a tie v zimných mesiacoch pri zemi odstraňujeme. Lieskové oriešky plodia najlepšie na dvojročnom dreve. Keď prechádzame do dreva staršieho, napríklad do dreva trojročného alebo do dreva štvoročného, tak tam je plodnosť minimálna. Staré konáre na lieskach prestávajú plodiť a stávajú sa pre nás, ale aj pre ker, málo užitočné. A preto, keď už uvidíme starší konár, tak ten odrezávame, aby sme dali priestor mladšiemu drevu. Lieskové oriešky viete pestovať aj ekologicky, nemusíte sa obávať nosánika lieskovcového. Pokiaľ pasete sliepky. Sliepky sú prirodzený predátor, vyhrábavajú larvy nosánikov a aj tu v sade v Moravskom Lieskovom to naozaj funguje. Okolo mňa sú stovky sliepok, ktoré sa tu pasú a vykutrávajú zazimované larvy nosánikov. Tak dostali sme na ochutnávku odrody liesok, ktoré tu pestovateľ Bohuš s EMO v Moravskom Lieskovom pestujú. Najviac si pochvaľujú zelskú liesku,
ktorá má potomkov priamo od liesky lesnej, divokej. Zelská lieska vyzerá, že to je malý oriešok, ale nie je to tak. Jej škrupinka je naplno vyplnená veľmi chutnými sladkými lieskovcami, ktoré rastú aj v horších pôdnych podmienkách. Takže pokiaľ máte pôdu kamenitú, neúrodnú, tak zelská lieska je perfektný adept na pestovanie. Poďme zelskú liesku ochutnať. Pozrite, krásne sa lúpe a naozaj tá škrupinka je úplne tenučká a skrýva sa tam oriešok, ktorý je krásny, taký bronzový a naozaj sladký. Webová lieska je gulatá, veľmi dobre rastie v rôznych podmienkách. Ťažšie sa lúska. Je náročne napadnutelná nosánikom, lebo má hrubú škrupinku. Ale je tiež výborná. Tu máme liesku halskú, ktorá je podlhovastá a snáď najsladšia. Keď začnem lieskovce jesť, naozaj nemôžem prestať. Je to návyková látka. Lieskové oriešky zberáme vždy za suchého a slnečného počasia. Ponecháme ich dobre preschnúť v polotieni, najlepšie v sieťkových vreciach a potom ich skladujeme nerozlúskané. Nerozlúskaný lieskový oriešok nám nevyprchá na chuti, nezoxidujú nám tuky, pretože škrupinka ho chráni pred oxidáciou. A takéto lieskové oriešky môžeme skladovať napríklad v komore, v pivnici, zavesené v sieťkových vreciach. Tak sa nám to najlepšie osvedčilo, alebo v košíkoch, tak aby sa nám tam nedostali myši. Lieskové oriešky lúskame na čerstvo, predtým ako ich ideme konzumovať. Sú odrody s veľmi veľkými lieskovými orieškami, napríklad odroda zelská, lombardská, Nottingham, Webová, ale aj odroda Tonda di Gifoni, Tonda di Romani. Tento luskáčik rozbíja iba škrupinku a do ruky vám vypadne krásny oriešok. Lieskové oriešky sú perfektnou alternatívou ku kešu orechom, sú perfektnou a ekologickou alternatívou ku rôznym orieškom dovezeným z druhého konca sveta.